Na krátky prejav nie ako za socializmu, ale za tejto novej slobodnej spoločnosti, ktorá má takisto určitý parameter a, aby som povedal, rozmer preto, aby z toho socializmu sme zachovali tých 99% dobrého, to čo tu bolo. Fabriky, zamestnanosť, plné zdravotníctvo, školstvo, veda, výskum, to, čo sme tu kedy mali. Nehovorme o politike. Ja verím, že ten západný socializmus, kanadský, americký, bude raz zdrtený, pretože je to socializmus, ktorý ide stejne ku dnu. Amerika sem dotiahla jedine know-how, takzvané rozvrat, informačné technológie, erotiku, sex, porno, drogy, to všetko, čo je Amerika nešťastná, dostala sem, čo sme tu nepotrebovali. A ďakujeme za túto pomoc. A ja ti hovorím otvorene, že táto spoločnosť raz bude znova taká, ako bola, nie socialistická, ale plne štátna pre ľudí, pre túto spoločnosť. Pre ľudí ako Božie tvory. Radšej si mal predstaviť tvojich hosťov na... Aha, môžem ti tu predstaviť, áno. Tak toto je môj syn. Áno. Inžinier Ľuboslav Habán, vedúci oddelenia z elektrovodu. Pani doktorku ďalej. Nemeckou účasťou. Pani doktorka Rojková, naša rodinná doktorka, dlhoročná, jej manžel Jarko, auditor, známy medzinárodný auditor Európskej únii, nielen v slovenskom rozmere. Toto je môj strýko, známy vedúci manažér pre oblasť medzinárodného zdravotného stravovania a stolovania, zornice a podobne. No proste je držiteľ rôznych vyznamenaní, ako samozrejme už teraz neplatných, ale on stále tu je čo sú profesorskí... Môj profesor Igor Kiš, môj dlhoročný priateľ, ktorý nás navštevuje zhruba 20 ročie a mnohokrát tu bol prítomný, významná kapacita, emeritný profesor, ďalší profesor z výtvarných umení, tvoj brat dokonca, no a jeho teda ako manželka a podarené vnúčence, teda tvoja neterka a tvoj synovec. Esterka, áno? Esterka a... Na krátky prejav nie ako za socializmu, ale za tejto novej slobodnej spoločnosti, ktorá má takisto určitý parameter a, aby som povedal, rozmer preto, aby z toho socializmu sme zachovali tých 99% dobrého, to čo tu bolo. Fabriky, zamestnanosť, plné zdravotníctvo, školstvo, veda, výskum, to, čo sme tu kedy mali. Nehovorme o politike. Ja verím, že ten západný socializmus, kanadský, americký, bude raz zdrtený, pretože je to socializmus, ktorý ide stejne ku dnu. Amerika sem dotiahla jedine know-how, takzvané rozvrat, informačné technológie, erotiku, sex, porno, drogy, to všetko, čo je Amerika nešťastná, dostala sem, čo sme tu nepotrebovali. A ďakujeme za túto pomoc. A ja ti hovorím otvorene, že táto spoločnosť raz bude znova taká, ako bola, nie socialistická, ale plne štátna pre ľudí, pre túto spoločnosť. Pre ľudí ako Božie tvory. Radšej si mal predstaviť tvojich hosťov na... Aha, môžem ti tu predstaviť, áno. Tak toto je môj syn. Áno. Inžinier Ľuboslav Habán, vedúci oddelenia z elektrovodu. Pani doktorku ďalej. Nemeckou účasťou. Pani doktorka Rojková, naša rodinná doktorka, dlhoročná, jej manžel Jarko, auditor, známy medzinárodný auditor Európskej únii, nielen v slovenskom rozmere. Toto je môj strýko, známy vedúci manažér pre oblasť medzinárodného zdravotného stravovania a stolovania, zornice a podobne. No proste je držiteľ rôznych vyznamenaní, ako samozrejme už teraz neplatných, ale on stále tu je čo sú profesorskí... Môj profesor Igor Kiš, môj dlhoročný priateľ, ktorý nás navštevuje zhruba 20 ročie a mnohokrát tu bol prítomný, významná kapacita, emeritný profesor, ďalší profesor z výtvarných umení, tvoj brat dokonca, no a jeho teda ako manželka a podarené vnúčence, teda tvoja neterka a tvoj
synovec. Esterka, áno? Esterka. Esterka a... Teraz musíš predstaviť. To je Teraz. moja manželka Alžbetka. Teda ako Elizabeth. Áno. Anglická kráľovná. Áno, takže to...